parlamente mimoriadne rokoval pôdohospodársky výbor, ktorý zvolal poslanec Patrik Linhart. Žiadal prezentáciu výsledkov viacerých kontrol od štátnej veterinárnej a potravinovej správy. Viac informácií si pripravil kolega Braňo Král. Dobrý deň, odtiaľto z Národnej rady Slovenskej republiky. Tak, okrem diania v pléne Národnej rady bol dnes zvolaný aj mimoriadny pôdohospodársky výbor. Prečo? O tom už s mojimi hostiami. Vítam pri pultíku Patrika Linharta. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A predsedu výboru pána Jaroslava Karahutu. Dobrý deň, prajem. Pán Linhart, začnem vami, pretože vy ste boli iniciátorom, vy ste zvolávali tento mimoriadny výbor. Prečo? No, zvolali sme kvôli tomu, že máme veľa podnetov, ktoré boli podané na ŠVPS ohľadom prebalovania určitých produktov, ktoré údajne pochádzajú z Ukrajiny. Jedná sa konkrétne o kurčatá, o mäsové výrobky, a ako aj kurčatá samotné a o med. A tieto vlastne podania boli kompletizované, podané na ŠVPS a dnes sme očakávali nejaké výsledky týchto kontrol, testov a tak ďalej, ktoré nám mali byť ozrejmené. Je to len prebalovanie, alebo tam hrozí treba za nejaký zdraviu škodlivý prvok? Podľa výpovede bývalých zamestnancov alebo terajších zamestnancov fabriky vlastne už v roku 2021 dochádzalo k tomu, že kurčatá, ktoré nevyhovovali, čiže obsahovali salmonelózu, bola tam proste nájdená salmonelóza, tak do kafilerky sa dával len odpad, aby váhovo sedel, akože tie kurčatá boli zlikvidované a tieto kurčatá následne išli do našich škôl a škôlok. Pán Karahuta, máte ako predseda výboru takéto informácie, alebo ste to dnes počuli prvýkrát? No ja som to dnes počul prvýkrát. Aj pracovníci ministerstva pôdohospodárstva nevedeli k tomu zaujať nejaké relevantné stanovisko, respektíve neinformovali členov výboru, pretože údajne je táto kauza pod kontrolou finančnej správy a štátnej veterinárnej a potravinovej správy. Je tam nejaké embargo na informácie. Predpokladám, že tam bude nejaké trestné konanie, takže viac sme sa nedozvedeli. Hrozí nám, občanom, niečo? Nie. Nie.